Ste na palube. Mike, vítam vás na tomto rokovaní. A toto mimochodom je niečo úplne nové, takže tento tím, ktorý sa k nám dnes večer pridáva, je prvý, kto o tom vie. Preto vám veľmi ďakujem, že ste s nami a vítam vás. Toto je mikrofón pre vás. Veľmi pekne vám ďakujem, Mike, páči sa mi to. No, ďakujem, Aurelio. Teším sa, že tu môžem byť. Máte plný Zoom. Páči sa mi vidieť, ako čísla stále stúpajú. A máte pravdu. Som zapojený do sieťového marketingu, hádam už 27 rokov. A nepovedal som to ľahko vážne, len aby som to vyčíslil. Je to skutočne presne to, čo povedal Aurelio. A viete, mám toho veľa názorov. Presne tak, ako má názorov Aurelio, presne tak, ako má názorov každý z vás, ktorí to sledujete. No pokiaľ ide o budovanie podnikania, pokiaľ ide o budovanie Immunitechu, konkrétne priamych predajov a marketingovej siete, mať názory vás tak často bráni v rozvoji vášho podnikania. Preto sa snažím sústrediť na to, čo viem. 100% funguje, čo je overené. Je to presne ako náš produkt však. Keď niekomu podáte Munikal a poviete mu, vyskúšajte to, viete bez najmenších pochybností, že o 90 dní od teraz klinicky sme preukázali, že hladiny glutatiónu môžu stúpnuť až o 35%. Vieš to však? Viete to ako fakt. A podnikanie môže byť rovnako faktické, ak k nemu pristupujete správnym spôsobom. Vidíte, som veľký presvedčenec o duplikácii nadovšetko. Duplikácia nad vzdelávaním. Duplikácia nad aktiváciou. Duplikácia nadovšetko. Pretože väčšina ľudí, čo u mňa v sieťovom marketingu zistila, zakladá svoje podnikanie na vlastnom úsilí. Vedúci budujú svoje podnikanie okolo systémov. Takže ste sa niekedy zamysleli, dobre, produkt je rovnaký pre každého. Kompenzačný plán je rovnaký pre každého. Aurelio je rovnaký pre každého. RSM sú rovnakí pre každého. Však už ste sa niekedy zamýšľali, prečo sa niektorí ľudia zdajú dostať na vrchol rýchlejšie. Tvrdím, že tí, ktorí sa tam dostanú najrýchlejšie, a neznamená to, že najrýchlejší je najlepší, neznamená to, že najrýchlejší je aj ten najstabilnejší. Znamená to len najrýchlejší. Ak sa niekto niekam dostal, musí tam byť nejaká podstatná časť cesty, aby ich to naozaj udržala na vrchole. Ale tí ľudia, ktorí začínajú od prvého dňa a rýchlo prechádzajú k striebru, k zlatu, k diamantu, k diamantovej kvalifikácii a k platinovej kvalifikácii, je to preto, lebo sa zameriavajú na systémy okolo duplikácie. Viem, takže nech ste kdekoľvek vo svojej podnikaní z Immunotech práve teraz a chcete sa posunúť na ďalšiu úroveň, povzbudzujem vás, aby ste si to dnes vypočuli, pretože ak váš biznis rastie len vtedy, keď osobne robíte viac práce, nemáte škálovateľný biznis. Získali ste len inú prácu však a na tom nie je nič zlé. Viem však, že ak ste tu dnes, chcete, aby váš biznis rástol, chcete, aby sa rozvíjal. Chcete, aby rástli vaše príjmy, pretože to je niečo, čo musíte vedieť. Sieťový marketing nejde o vás ako o jednotlivca. Ide o to, čo dokáže replikovať veľa jednotlivcov. Raz som počul, ako sieťový marketing definovali takto. Veľká skupina ľudí robí málo vecí. Jednoduché veci počas dlhého obdobia. Ak to rozložíte na jednotlivé časti, je to veľká skupina ľudí. Takže ak chcete, aby veľká skupina ľudí niečo urobila, stretnete sa so všetkým možným. Budú tam lekári, mami, oteckovia, podnikatelia, stavební robotníci. Budú tam aj taxikári. Stretnete sa so všetkým možným. Takže ak budete mať veľkú skupinu ľudí, musíte sa uistiť, že niečo je jednoduché. A preto tam píše, že robiť pár, nie veľa, nie 10 však. Ale len pár jednoduchých vecí v priebehu dlhšieho času. A keď sa na to pozriete, niektoré spoločné menovatele
Spoločné témy úspešných podnikov nie sú v tom, že sú to tí hrdinovia podniku. Však cieľom nie je byť hrdinom podniku. Cieľom je vytvoriť niečo také jednoduché, aby to tisíce bežných ľudí ako ja a vy dokázali zopakovať. Však chcem, aby ste to urobili. Skôr prestaňte sa sami seba pýtať. Prestaňte sa pozerať na svoj rozvrh a premýšľať, ako môžem robiť viac. A začnite sa pýtať, ako môžem vylepšiť to, čo už robím. Dá sa to zveriť niekomu inému? Je to iný prístup, no nie? Predajca môže ísť von a povedať, ako môžem robiť viac, no nie? Koľko ďalšieho času do toho môžem vložiť? Koľko ďalšej energie do toho môžem vložiť? Koľko ďalšieho úsilia môžem vynaložiť? Ale podnikanie musí zdvojnásobiť iní ľudia. Škálovateľné myslenie nespolužíva s charizmou. Nespolužíva s tým, že ste vy superhviezda. Nespolužíva s dokonalými podmienkami. Nespolužíva so čímkoľvek iným, len s tým, že proces je schopný sa opakovať. Takže premýšľajte o tom. Viete, ja sa vždy snažím myslieť na niečo univerzálne. A reštaurácia McDonald's je univerzálna. Teraz ich jedlo nemám rád. Už som tam nebol. Neviem ani ako dlho. Netvrdím, že je to skvelá reštaurácia, ale je to skvelý podnik. Nemyslíte? McDonald's sa nestal takým obrovským práve preto, že mal najlepšieho kuchára na svete. McDonald's určite sa nestal takým obrovským práve preto, že mal najlepší cheeseburger na svete, hamburger. Nemyslíte? Stali sa taký obrovský preto, lebo každý burger je rovnaký. Každý zamestnanec, zvyčajne mladistvenci, dodržiava rovnaký postup. Každá prevádzka presne kopíruje rovnaký systém. Nemyslíte? Hneď ako vojdete do McDonald's v Budapešti alebo v Bradenton, kde žijem na opačnom konci sveta, je fritovací kôš po ľavej strane. Je vždy po ľavej strane. Je po ľavej strane v každom McDonald's na svete. Pretože teraz môže dieťa odísť z Bradenton, ísť do Budapešti, vojsť do McDonald's a dodržiava rovnaký postup. Vie, kde sa nachádza fritovací kôš. Vie, ako pripraviť hamburger. Však je to jednoduchý, no silný príklad. Ako konzistencia a duplikácia môžu naozaj viesť k veľkým podnikom. Pretože väčšina ľudí myslí ako spotrebitelia však. Teda ako môžem dosiahnuť viac. A to, čo nepremýšľate, je, že príjem v Immunotechu sleduje hodnotu. Rast nasleduje aktivitu. Však musíte konať, aby ste dosiahli rast, ale aj bohatstvo. Viem, aby ste sa dostali na vrchol plánu, treba nasledovať zdvojenie. Samostatne sa na vrchol nedostanete. Takže ak viete, že sa na vrchol nedostanete sami, radšej sa naučte, ako nielen vyhľadávať a predstaviť niekoho tomuto skvelému produktu a tejto skvelej príležitosti, ale to, na čo sa dnes chceme zamerať, je to, čo robíme potom, keď sa pridajú. Keď už sú vnútri a teraz vám poviem niekoľko vecí. A ak máme prezentáciu Aurelio, môžete ju spustiť a môžeme sa najprv pozrieť na snímku o rýchlom budovaní vášho podnikania a potom začneme s rozoberaním tejto témy. Chcem, aby si každý uvedomil, že dnes nebudem hovoriť o stratégii kompenzačného plánu, dnes nebudem robiť školenie kompenzačného plánu. Dnes nebudem robiť školenie budovania podnikania. Toto je školiace zamerané na duplikáciu, aby ste boli schopní, ako náhle sa niekto pripojí, teraz čo? Pretože sa veľmi často stáva v spoločnosti Immunotech a iných priamych predajných spoločnostiach, že sa niekto pridá. A potom je to tak, že na neho všetko naložíme a on sa dostane do super zmeteného stavu. A čo urobí zmetená myseľ? Neurobí nič. Preto chceme, aby sa niekto zapojil do jednoduchých aktivít. Ešte predtým, ako sa k nemu dostane jeho produkt, ešte predtým, ako sa k nemu dostane jeho podnikateľská sada. Chceme, aby úplne nový človek rýchlo vybudoval svoje podnikanie,
Tým, že mu dáme túto definíciu, ako som spomenul skôr, niekoľko jednoduchých vecí, ktoré má robiť dlhú dobu s veľkou skupinou ľudí. Tak ako to dosiahneme? Vytvorili sme dokument a je dostupný v rôznych jazykoch. Nájdete ho vo vašej administratíve, vo vašej kancelárii a tiež vo vašej mobilnej aplikácii a volá sa Rýchly rozvoj vášho podnikania. Ide o jednoduchú stránku, zrozumiteľnú krok za krokom, ktorá slúži ako úvodný sprievodca pre úplných začiatočníkov, aby sa zorientovali v hlavných veciach, ktoré potrebujú urobiť. A to v poradí, v akom ich treba urobiť. A my sme to čo najviac zjednodušili. Verím, že bez ohľadu na to, kde sa nachádzate, vy. Ak môžete niekomu ukázať, aby to urobili a potom to zohnali. Takže ak to urobíte, získať to budete. Však je to ako jeden krok a potom ja získať niečo. Jeden krok a potom ja získať niečo. Ak dokážete náš biznis takto zjednodušiť, váš biznis vystrelí. A poďme si teraz pozrieť prvú snímku. Len aby sme ich oboznámili s tým, čo tento sprievodca vlastne je. Teraz, budovanie vášho biznisu rýchlo, je to mentalita. A jednu vec vám poviem. Uvidíte, ako postupujeme, že tu nájdete niekoľko odvážnych tvrdení. Sú tu časové rámce, ktoré niektorí z vás možno uvidia a povedia si, počkajte, je to vôbec možné? Tento dokument sme vytvorili, pretože sme si všimli zmenu, ktorá prebiehala v spoločnosti Immunotech. Videli sme ľudí, ktorí tu boli 5 rokov, 10 rokov, 15 rokov, zrazu sa stali novými ľuďmi, začali rásť rýchlejšie, pretože sme začali učiť a zaviedli sme jednoduché a praktické veci, ktoré mohli robiť. A oni sa množia oveľa rýchlejšie. Poviem ti, nechcem ťa uraziť. Potrebuješ poznať všetky štúdie tohto produktu, než niekomu o ňom povieš? Samozrejme, že nie. Však máme videá, máme aj YouTube kanál Dr. Gutmana. Máme množstvo nástrojov, pomocou ktorých môžete niekomu poslať informácie a vôbec to nemusíte rozumieť, ale potrebujete vedieť, čo musíte urobiť, keď začínate v tomto podnikaní. Takže o čo ide v tomto dokumente? Ak si nájdete čas, prečítate si ho a pochopíte ho a začnete ho využívať, získať do rúk to, čo už viete, že je najviac skúmaným produktom v sieťovom marketingu, 80 patentov, 92 publikovaných štúdií. Máte spoločnosť, ktorá pôsobí na trhu už 30 rokov, no v Európe je prakticky neznáma. Však zamyslite sa nad tým. Dokonca aj vo Španielsku, našom najväčšom trhu, je Immunotech takmer neznámy. Poviem vám, rozprával som sa s niekým v mojom meste len nedávno. Rozprával som sa s niekým v novej krajine v Európe len nedávno. A s niekým v krajine, ktorá bola, myslím, buď Mexiko alebo Kolumbia tiež nedávno. A bolo to vtipné, pretože povedali, že rozprávajú sa s ľuďmi každý deň, ktorí o Immunotech nikdy nepočuli. Takže máte tento dokonalý scenár, kde je to etablovaná, stabilná spoločnosť, 30 rokov stará spoločnosť, všetká veda, ktorá stojí za tvrdeniami o produkte a takmer nikto o tom nevie. No napriek tomu sme vyplatili viac ako 90 ľudí, ktorí sa vďaka tomuto podnikaniu stali milionármi. Máme viac ako 6 000 ľudí, ktorí dosiahli príjem v 5-cifernom rozmedzi. Vieš, čo je príjem 5 000 eur? To je $10 000 alebo viac, správne? Zamyslíš sa nad tým. Počul som štatistiku. Zdieľal ju Mauricio pred pár dňami. Myslím si, že to je presné. Povedal, máme viac ako 10 000 ľudí. Na automatickú objednávku na predplatné Immunikal už viac ako 20 rokov. Že treba vziať do úvahy všetky tieto veci. A zhromaždiť ich dohromady, stabilitu, vedu, príťažlivosť, to sa rovná dokonalému načasovaniu. Takže ak ľudia pochopia, čo majú v rukách a potom urobiť jednoduché kroky, začnú sa diať úžasné veci. Poďme k ďalšej snímke. Ako vás prevedieme niektorými vecami, ktoré by mal urobiť úplne nový človek, sú veľmi strategické. Sú veľmi strategické pre nás ako spoločnosť. Sú veľmi strategické pre vás. Pretože si pamätajte, vaša úloha je im pomáhať a usmerňovať. Vašou úlohou nie je robiť veci za nich.
Chceme sa uistiť, že vieme efektívne komunikovať s úplne novým človekom veľmi, veľmi rýchlo. Týmto spôsobom sa eliminuje potreba hádať. Prvá vec, ktorú im povieme, je stiahnuť si mobilnú aplikáciu. Nemyslíte? Stiahnuť si mobilnú aplikáciu. Tam nájdu školiace materiály a sledovanie podnikania. Teraz sú posilnení. Teraz vedia, že som úplný začiatočník. Mám mobilnú aplikáciu. Teraz som posilnený. Teraz môžem viesť svoje podnikanie. Druhá vec, ktorú ich žiadame, je veľmi jednoduchá. Napriek tomu je to jedna z najsilnejších vecí. A to je skontrolovať ich e-mail. Keď dostanú e-mail od Immunotech, príde, ak vidíte na obrazovke, z adresy media@immunotech.com. Ak jednoducho kliknú na odpovedať a napíšu áno alebo ďakujem, nikto im neodpovie. Nikto si to ani nepřečíta. Ale systémy už teraz komunikujú. Však? Takže systém e-mailov Immunotech a ich systém e-mailov, oni teraz vedia, že táto osoba chce počuť od tejto spoločnosti. Vieš, je to, na sociálnych sieťach si vždy robím žarty, niekto vždy počúva, však? Používam to ako príklad. Kúpil som si v Švajčiarsku naozaj peknú špendlíku. Ďakujem všetkým za to. Používam ju, má na nej vygravírované moje meno. Je to fantastické. A rozprávam o špendlíkoch zo Švajčiarska, o špendlíkoch zo Švajčiarska, o špendlíkoch zo Švajčiarska. No, kto by si pomyslel, že budem otvárať svoj Instagram a tam budú asi 2 alebo 3 reklamy od firiem, ktoré predávajú špendlíky zo Švajčiarska a snažia sa mi predať pero, však, pretože niekto počúva. Teraz je tu prepojenie medzi mnou a týmto zariadením. A toto zariadenie vie, že mám záujem o špendlíky zo Švajčiarska, takže mi začnú túto ponuku zobrazovať častejšie. Rovnaká vec, rovnaký princíp platí aj vtedy, keď odpoviete na e-mail od Immunotech. Neurobíte to len raz. Učte ľudí. Keď dostanete e-mail od Immunotech, jednoducho odpovedzte ďakujem áno. Opäť platí, že si to nikto nebude čítať. Ale ukáže to systémom, že algoritmus funguje. Ľudia sú viac prepojení. Poďme na ďalšiu snímku. Vďaka tomuto teraz umožňuje firme, aby mohla šíriť informácie presne ako tento Zoom dnes. Myslím, že máme, viete, státky ľudí na tomto Zoome. Ako to robíme? No, zverejnili sme to, poslali sme e-mail a informovali ľudí. Takže ak tí noví ľudia, jednou z prvých vecí, ktoré urobia, je stiahnuť si aplikáciu, môžeme s nimi komunikovať, odpíšu na e-mail, môžeme s nimi komunikovať. A potom jednou z prvých vecí, ktoré chceme urobiť, a viem, že sa to v niektorých líši, ospravedlňujem sa, Mauricio mi práve začal telefonovať priamo počas toho, ale niektoré veci sú veľmi univerzálne, pokiaľ ide o tento biznis. A automatické doručenie, teda predplatné, je overenie poistenia. Ak si chcete zarobiť províziu, ak si chcete zarobiť peniaze v imunotechnike, musíte sa zaoberať poistením. Táto obchodná činnosť môže prichádzať od vašich zákazníkov alebo z vašich osobných nákupov, ale my sa chceme uistiť, že robíme viac ako čokoľvek iné, dokonca viac ako provízie. Chceme, aby ľudia dostali výhody tohto produktu mesiac za mesiacom, rok za rokom, rok za rokom. Takže najrýchlejšie, čo môžeme urobiť, je dostať niekoho na veľmi jednoduché predplatné produktu. No, pretože ak je niekto na predplatnom, bude ho dostávať každý mesiac. Bude to konzistentnejšie a váš biznis bude oveľa stabilnejší. Poďme na ďalšiu snímku. Keďže postupujeme ďalej, teraz sa dostávame k veľmi konkrétnym veciam. Vašich prvých 72 hodín som veľký presvedčenec. A poviem vám, že prvých 72 hodín je veľmi dôležitých. A častokrát váš produkt dostávate práve vtedy. A neviem, či ste na mňa podobní. Vy, ktorí ste tu prítomní, stalo sa niekomu, že by ste si pomýlili účet Immunity a urobili chybu? No však, ja som to urobil na samom začiatku. Naplnil som do tejto celú fľašu vodou izbovej teploty. To bola moja prvá skúsenosť. A potom som do nej nasypal len modrý imunokál, a keď som sa ho pokúsil pretrepať, tak to explodovalo všade okolo. Bolo to penové a šialené. Však
Neviem, či si to už niekedy skúšal, ale ja som to zažil. Aj noví ľudia to zažijú. Ak im totiž prvé raz neukážeš, ako urobiť dokonalý body shot, tak tento QR kód tu môžu ho skenovať. Vyniesie im odkaz a obsahuje video, ako urobiť dokonalý body shot. Teraz ti odporúčam. Nech si to vytlačíš, čo vidíš na obrazovke. Odporúčam, aby si to vytlačili. Odporúčam, ak si z okolia, sadni si s nimi do kaviárne, choď k ním domov. Nech prídu k tebe domov, choďte na obed, preveď nového človeka týmto dokumentom. Naskenuj to, zamiešaj to s nimi, ukáž im to, nalej do toho len takýto malý objem studenej tekutiny, ukáž im, ako vložiť zosilňovač, ukáž im, ako vložiť imunikum, ukáž im, že ak to najprv len trochu zamiešaš a potom potrasieš, zdá sa, že sa to veľmi dobre zmieša. A potom sa náhle dočkáš dokonalého výsledku. Zmiešanie bude pri prvom použití perfektné. Ak to pre nich urobíš znova, myslí na to, že ide o duplikáciu. Pravdepodobnosť, že to zopakujú so svojimi novými členmi tímu, je oveľa vyššia. A to je to, čo musíš urobiť. Musíš hrať podľa štatistík. Ak si takto zvýšiš pravdepodobnosť, máš väčšiu šancu na úspech. Je to ako... Usporadovali sme podujatie v Montreux vo Švajčiarsku. A podujatie sa konalo v krásnej miestnosti s výhľadom na jazero. Myslím, že to bolo jazero Ženevy. Boli sme v kasíne. Čo si o kasínach myslíte? Všade naokolo, presne. Hovorí sa o kasínach. Šance sú na strane kasína, nie hráča. Však? Kasíno vie, aké sú šance. A vie, koľko dokáže vyplatiť, pretože vie, koľko zarobí. Šance sú na strane kasína. Musíte hrať podľa šanci. Sú vo vašom prospechu, ak dáte ľuďom čas. Prejsť sa cez najjednoduchšie veci. Počul som, odpíšte na svoju e-mailovú správu. Počul som, toto je návod, ako zmiešať dokonalú vec. A potom prejdeme k jednoduchým krokom. Počul som, poďme si stanoviť nejaké ciele. Vieš, prečo si sa pripojil k Immunotech okrem niektorých úžasných produktov? Čo by si chcel urobiť s províziou, ktorú môžeš zarobiť sdielaním toho s niekým iným? Zapíš si to. Tie ciele. A povzbudzujem ťa, aby si zobral kópiu cieľov ľudí, ktorých zapíšeš a aby si ich poznal. Dobre. Zamysli sa nad tým. Ak si zoberiem Ray Lee ako môjho nového konzultanta a zistím, že Aurelio chce nové auto, dobre, chce si byť schopný kúpiť si nové auto vďaka tomuto podniku a zrazu Aurelio začne. Všetko ide dobre, ale potom sa stane sa niečo v jeho živote. Možno sa rozptýli. Možno niekto neobdrží výsledky produktu, aké očakával. Možno o produkt príde. V každom prípade sa ľudia rozptýľujú. Ľudia sú zničení aj z banálnych vecí. Však, ak Aurelio napísal nejaké ciele a viem, aké to sú, a Aurelio prestane chodiť na nejaké Zoomy, prestane sa zúčastňovať nejakých podujatí, môžem Aureliovi zavolať, môžem sa s Aureliom porozprávať cez FaceTime, môžem Aureliovi poslať správu cez WhatsApp a môžem povedať, počuj, naozaj chceš to nové auto? Pretože ak áno, tak sa touto vecou nemusíme zaoberať. Poďme to odsunúť nabok. Poďme sa znova sústrediť. Poďme von a dajme si Immunobar. Podelme sa o produkt s niekým. Poďme sa niekoho s niekým telefonicky rozprávať. Ale ak neviem, aké sú jeho ciele, nemám páku, aby som s ním mohol viesť rozhovor o tom, ako začať znova. Dobre. Ďalšia vec je definovať tie každodenné činnosti, ktoré má robiť. Dobre. Čo má robiť? Musí pochopiť, čo robí denne. Usporiadať si kanceláriu neznamená budovať podnikanie. Vzorkovanie, prezentovanie 99%. V priebehu dňa, pokiaľ ide o Immunotech. Musí zdieľať produkt a zdieľať prezentáciu. Nemusí sa zameriavať na vzdelávanie. Nemusí sa zameriavať na odmenu. Nemusí sa zameriavať na nič z toho. Pretože ak získate dostatočne veľkú skupinu ľudí, ktorí sa zapoja do podnikania a potom ďalšiu rozsiahlu skupinu, tak veľké percento z nich sa zapojí do podnikania tiež. Potrebujete len zopakovať tých pár vecí. Nemusíte sa príliš zaoberať detailmi. Tí, ktorí sa chcú zaoberať detailmi, tak isto môžu. Máme to však.
To je skvelé na vede. To je skvelé na vzdelávaní. To je skvelá časť mať 30-ročnú históriu. Máme to. Neznamená to, že s tým pôjdete do popredia. Neznamená to, že to musíte používať. Pretože, povedzme si otvorene, každý človek je iný. Však moje zázemie nie je v oblasti zdravotníctva. Nie som lekár. Nie som zdravotnícky pracovník. Však? Takže ak mi niekto začne preťažovať informáciami, ktoré ešte nie sú pre mňa pripravené, ale ak mám stanovené nejaké ciele, viem, aké sú moje každodenné kroky a potom, viete, hovoríme o stretnutí s kamarátom, o tom mať podporu niekoho, kto vás zodpovedá, veľmi dôležité pre vaše podnikanie. Toto sú len niektoré jednoduché veci, ktoré ľudia môžu vidieť. Môžem dosiahnuť úspech len tým, že robím niekoľko jednoduchých vecí a stanovuje si nejaké ciele. Potrebujem mať nejaké denné kroky na propagáciu produktu, zdieľanie podnikania a potrebujem mať toho zodpovedného partnera, stretnutie s kamarátom. A ten zodpovedný partner tam nie je ako opora. Nie je tam niekto, kto by za mňa robil a len ma motivoval. Je tam, aby som bol zodpovedný, keď mám zlý deň. Používal som prirovnanie, ktoré hovorilo, že ak som mal skvelý týždeň, stretnutie, napríklad ak idem na prezentáciu s inými ľuďmi, potrebuje ma. Potrebuje moju energiu, potrebuje môj entuziazmus, potrebuje moju pozitívnosť. Ale to sa zmení. A povieš, ak som nemal dobrý týždeň, potrebuješ stretnutie. Potrebuješ byť medzi ostatnými ľuďmi. Potrebuješ byť v tom prostredí, aby si vrátil svoju prácu správnym smerom. Tak poďme k ďalšej snímke. A teraz sa dostávame k niekoľkým konkrétnejším veciam. A toto, nebudem sa tým príliš zaoberať, ale je mi to veľmi blízke. Náš brand nosím všade, kamkoľvek idem. Vidíte, momentálne mám na sebe tričko Immunitechu. Mám tu vedľa seba asi 10 klobúkov. Logo mám priamo tu na mojej šálke. Kamkoľvek pôjdete, ak si to obstaráte. Priorita. A buďte s tým predvídateľní. Takže keď vás ľudia uvidia, očakávajú, že uvidia toto meno, alebo dokonca len logo. Ak budete mať len logo na čomkoľvek, stanete sa predvídateľní. A v podnikaní je predvídateľnosť veľmi dôležitá. Duplikácia vzniká, keď sú veci predvídateľné. Je to tak, ako keby ste možno nikdy nevedeli, alebo možno viete. Ak ste už niekedy bývali v hoteli Ritz-Carlton, je to naozaj kvalitný hotel. Nezáleží na tom, či ste v ňom bývali v Paríži, alebo na Bahamách, alebo v Japonsku, je to predvídateľné. Úroveň služieb je veľmi vysoká a predvídateľná. Jedlo je tiež veľmi kvalitné však. A cena je tiež veľmi vysoká, ale je to predvídateľné. Viete, čo očakávať, keď vstúpite do hotela Ritz-Carlton bez ohľadu na to, kde sa nachádza. A môžete si byť istí, že tieto očakávania budú splnené v takmer každej situácii, pretože je to predvídateľné. Takže poviem, nenechajte si ujsť túto výbavu. Toto poskytuje novému človeku jednorázovú príležitosť. $15 zľava, $15 kredit na odevy. Zaobstarajte si tričko. Zaobstarajte si mikinu, kúpte si niečo, zaobstarajte si čiapku, kúpte si niečo s logom. Možno kúpite 2, možno 3. Mám ich neobmedzené množstvo. Uistil som sa, že som si kúpil veľa kusov. Pretože všade, kam som chcel ísť, som chcel, aby ľudia videli to logo. Chcel som sa stať predvídateľným a je to akoby vaša vizitka dnešnej doby. Ja už vôbec nejaké vizitky nosím. Nosím len oblečenie a ľudia sa pýtajú, čo je Immunotech, čo je to logo, čo je Explora, čo je La Vida však. Rôzne čiapky, ktoré nosím. A čo je to teraz? To sa volá otvorenie. Je to otvorenie na rozhovor. Takže nepremeškaj túto príležitosť. A potom začni robiť zoznam. Viem, že niektorí z vás pracujú na obsahu pre sociálne siete. Pýtate sa, čo myslím tým robiť zoznam. Moje priateľstvá sú môj zoznam. Som na Instagrame, som aj na TikToku. Mám to všetko, samozrejme. To je súčasťou vášho zoznamu. Ale zistíte, že ak sa zamyslíte mimo schémy, a jednoducho si vypíšete niekoľko ľudí, ktorí by mohli tento produkt používať. Vypíšete si niekoľko ľudí. Potenciálnych zákazníkov, ktorí by mohli mať záujem o podnikanie. Potom vypíšete niekoľko ďalších ľudí, ktorí si možno nie sú istí, kde by sa mali umiestniť.
ale vy si ich mená zapisujete. A toto je tá skvelá časť, čo to robí. Je to trochu o psychológii nového človeka. Ak sa zaviazú, že to napíšu na papier alebo do poznámkového bloku, mená ľudí, s ktorými by chceli opäť nadviazať kontakt, tým zvýšite pravdepodobnosť, že sa to stane. A táto pravdepodobnosť prudko vzrastie. Ak túto stránku nechajú prázdnu, pravdepodobnosť, že kontaktujú ľudí, klesne. Tak to jednoducho je. Mne sa to nepáči. Radšej by som to tak nemal, ale niekedy, keď si to uvedomíte, je to proste tak, ako to je. Nechajte sa unášať prúdom, zvýšte si pravdepodobnosť úspechu. Poďme na ďalšiu snímku. Teraz vstúpime sem na túto stránku. Túto časť preskočím, pretože video, o ktorom hovoríme, je, že máme rôzne videá. Teraz je to QR kód. A toto video ešte nebolo vydané. Nakrúcame niekoľko rôznych verzií videa. Ale toto bude video, ktoré niekto uvidí, keď sa dozvie o spoločnosti Immunotech. Možno ste s nimi o tom už hovorili a pýtajú sa, či by ste im to mohli trochu viac vysvetliť. Niekedy, keď sa snažíte niečo viac vysvetliť, môže to byť pre oboch trochu zložité však. Cieľom tohto videa je, aby ste im mohli jednoducho poslať odkaz a oni si mohli vypočuť samozrejme o produkte, o podnikaní. Znovu len toľko, len trošku o tom, čo robíme. A presne to bude toto video. Poďme k ďalšej snímke. Takže táto sa mi veľmi zapáčila. Teraz tí z vás, ktorí patríte k Immunotech a ste tu už nejaký čas a počuli ste niečo o mojom príbehu, pochádzam totiž z firmy mojej poslednej spoločnosti. Bol som tam viac ako 10 rokov. Bol som jej riaditeľom. Dosiahli sme predaj vo výške 5 miliárd eur. Bola to veľká spoločnosť. Dosiahli sme veľký úspech. A veľká časť toho. Väčšina toho bola vytvorená prostredníctvom produktov, pri ktorých ľudia videli rozdiel. Však napríklad produkty na chudnutie alebo produkty na spevnenie pokožky, veci, pri ktorých ste videli fotografiu a potom fotografiu potom, ako ste produkt užili a náhle ste videli výsledky. Čo ma ohromuje je to, že v spoločnosti Immunotech máme výsledky podobného typu. Neznamená to, že ide o chudnutie. Dám vám príklad. Požiadal som niektorých ľudí, aby ukázali svoje fotografie pred a po použití. Ale keď sa pozriete na nízke hladiny glutatiónu a vysoké hladiny glutatiónu, však všimnite si rozdiel v jej pleti. To je veľmi názorné však. Keď sa zamyslíte nad touto ženou, pozrite sa na jej pleť. Ako sa jej pleť zmenilo vďaka Immunokálu. Sú aj iné prípady, ktoré ma ohromujú. A teraz si to vyťahnem na obrazovku. Myslím si, že tento je neskutočne úžasný. Pozrite sa na zápal tejto ženy. Pozrite sa, ako sa jej tvár zmenila, pretože jej hladina glutatiónu stúpla. Však, ak sa pozriete na jednu stranu, je veľmi opuchnutá a zapálená. A potom zrazu je jej tvár oveľa štíhlejšia. Však, je to vizuálna skúsenosť. Vieme, že hladina glutatiónu stúpa, ale niekedy je to pre úplného nováčika ťažké pochopiť. Ak teda môžeme osloviť vás, úplných nováčikov, ak ste to ešte nerobili, odporúčam vám to urobiť bez ohľadu na čo. Odporúčam vám tiež spraviť si fotku pred začatím, ak ste to ešte nerobili. A aj keby ste tu boli roky a roky, tento krok by ste mali spraviť. Môžete si ho jednoducho vyhotoviť ako selfie. Alebo vám ho môže niekto vyhotoviť. Odporúčam vám, aby ste si odfotili tvár. Odporúčam, aby na ňom neboli žiadne filtre. Odporúčam vám odfotiť celé telo. A potom sa otočte na bok a vyhotovte snímku z bočného uhla. Zhotovte snímku zo zadného uhla, pretože nikdy neviete, čo by mohli ovplyvniť naše úžasné produkty. A keď to urobíte, chcem, aby ste to zopakovali možno o týždeň, možno o 2 týždne, o mesiac, o 3 mesiace, o 6 mesiacov, o rok a potom si snímky porovnali vedľa seba. Čo sa môže stať, keď do toho vložíte tento úžasný produkt? Viem, mohol by som o tom hovoriť do nekonečna, keď sa pozriem na niektoré z týchto zmien pred a po použití. Je to neuveriteľné. Samotný tón pleti je mimoriadny. Zapálené miesta, ktoré jednoducho zmiznú. Urobte si fotky pred začatím. Vaša história sa stane super veľmocou.
A ak dokážete niekomu vizuálne ukázať dopady, teraz spravíme veľa týchto fotiek pred a po dostupných pre každého, kto ich bude potrebovať, ale keď si vytvoríte vlastné, je to osobnejšie. Poďme na ďalšiu snímku. Tak teda, tu sa dostávame, ako to ja nazývam, na začiatok konca tejto prezentácie. Táto prezentácia až doteraz predstavovala praktické kroky, ktoré musíte urobiť na vytvorenie podnikania. No teraz potrebujeme ukázať niekomu, aby to urobili a získali to. A zistili sme, a to je naozaj dôležité najmä pre vás, ktorí ste analytickí, pre vás, ktorí máte veľmi dobrý intelekt, musíte rozumieť, že nasledujúce 4 snímky, ktorými prejdeme, sú kľúčové. Neberte to ako školenie o kompenzačnom pláne, pretože vám môžem povedať, že niektoré z obrázkov, ktoré vám ukážem, sa s našim kompenzačným plánom nedajú dokonale zladiť. No zistili sme, že ako spoločnosť sledujeme, čo sa skutočne deje v teréne. Nie to, čo si myslíme, že sa deje. Nie to, čo dúfame, že sa deje, ale to, čo sa skutočne deje. A zistili sme, že v priebehu posledného roka a pol roka oveľa väčší percentuálny podiel nových konzultantov dosahuje striebornú úroveň. Prvý týždeň v porovnaní s pred 2 rokmi, pred 5 rokmi, pred 10 rokmi, ľuďom to trvalo mesiac, už v priebehu 2 mesiacov. Teraz to dosahujú tak rýchlo. Keď sme to zistili, začali sme to spomínať. Začali sme ľuďom hovoriť, počúvaj, môžeš dosiahnuť striebornú úroveň už za 7 dní. Ako to dokážeš? Ja plus traja, ja plus 1, 2, 3 poradcov. Oni začnú presne tak ako ja. Vy ste strieborní za 7 dní. Získate zrýchlený bonus $400 po opätovnom splnení kvalifikácie. Stačí, ak zapojíte 3 osoby do toho istého balíka, ako máte vy. Ja plus 3. A keď sme to začali opakovať v Latinskej Amerike, v Európe, v Severnej Amerike, v Mexiku, v Kanade, po celom svete, percento nových ľudí, ktorí sa stali striebornými, náhle začalo stúpať. Jedna z prvých vecí, ktoré potrebujeme. Viem, existuje štatistika, a táto sa týka celého priameho predaja na svete. Hovorí, že priemerný človek nedokáže zaviesť do podnikania ani jednu osobu však. A vidíme, že sa stáva normou priviesť 3 osoby už v prvý týždeň. Musíme preto informovať ľudí, počúvaj, je to jednoduché. Striebro za 7 dní, to je tvoj cieľ. Keď to urobíš, keď zapojíš 3 osoby do tej istej skupiny, do ktorej si vstúpil ty, dostanete 400 € bonus. A to je základ. Táto fotografia, ktorú vidíš, toto strieborné zobrazenie ja plus 3. To je základom celého kompenzačného plánu. Teraz ti to poviem. Je to pre mňa zaujímavé. Spomenul som. Predchádzajúci obchod 10 rokov. Bol som vedúcim tej spoločnosti. Po prvých 8 rokoch z 10 nikdy som nepodal prezentáciu kompenzačného plánu. Nikdy som nevyťahoval ten dokument. Nikdy som neorganizoval školenie. Keď hovorím ja, myslím tým ako spoločnosť a my sme to nikdy nerobili. Pretože sme zistili ideálnu pozíciu. Zistili sme, že v rámci tohto kompenzačného plánu, ak ste sa pozreli na všetky úrovne a ako sa k ním dostanete a na všetky spôsoby maximalizácie, sme zistili, že ak by sme mohli opakovať veľmi malú aktivitu opakované a opakované a opakované a opakované a opakovane, nemuseli by sme učiť nič iné, pretože táto malá aktivita, ktorú sme opakovali, vybudovala celý kompenzačný plán. Striebro za 7 dní, strieborná štruktúra, ktorú tu vidíte, je ideálne miesto. To je spoločná menovateľ. To je faktor, ktorý sa dá replikovať v našom kompenzačnom pláne. A ak sa len naučíte mňa dobre vysvetľovať. Navyše získam 3 bonusy, keď začnem 3 ľudí s rovnakým balíkom ako ja. Ja prechádzam na striebro. Správne? No a čo potom mám robiť?
postavím ďalšie strieborné profily. Zopakujem to, urob to. Pomôžem aj iným to urobiť. Správne? Ak budeš mať mentalitu, že si strieborná továreň, strieborný stroj a budeš sa sústrediť len na 1, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3. Ak to budeš opakovať, duplikácia ťa pohltí. A zrazu všetci v tvojom tíme nebudú sa zaoberať tým, akú generáciu vytváram. Vieš, aký extra benefit z toho získavam? Nebudú o tom vôbec musieť premýšľať. Poprvé, nie je to súčasť ich bežného života. Však kompenzačné plány a sieťový marketing to nie je. Normálne však takto nefunguje skutočný svet. Máme tieto kompenzačné plány, ktoré sú mimoriadne, ale väčšina ľudí je zvyknutá chodiť do práce, dostávať zaplatenie za svoju prácu a ísť domov. Ak im môžeme ukázať jednoduchú akciu, ako je táto strieborná štruktúra, môžu ju tak rýchlo zdvojnásobiť. Ak ju začleníte do svojho podnikania, zaručujem vám, že do konca júla budete mať viac ľudí, ktorí pôjdu k Levite. Viac ľudí, ktorí si zarobí na našu motivačnú cestu, než ste si vôbec mysleli, ak sa budete venovať jej každej chvíli 7 dní v júni a júli. Vaše podnikanie vystrelí do výšin. Tak to jednoducho urobte a dosiahnite to. Dodržte túto štruktúru, získajte bonus $400. To je všetko, čo potrebujem vidieť. To je reálna suma. 400 eur, ako keby to vedeli kvantifikovať. A to je dôležité na rozbehnutie práce pre 3 ľudí. Samozrejme budú zarobiť o niečo viac. Je to len jedna časť. Ale znova, naša úloha nie je im všetko vysvetľovať. Je to presvedčiť ich, že je možné dosiahnuť striebornú úroveň už za 7 dní. A potom ich motivovať k aktivite, aby denne vykonávali potrebné činnosti na to. A potom prejdeme k ďalšej snímke. Potom už pôjde len o zdvojobovanie striebra. Hovoril som s kanadským pánom, ktorý je v tomto odbore takmer 30 rokov. Možno 29 rokov. A on mi niečo povedal, keď som prvýkrát vstúpil do podnikania. Povedal: Mike, ak zistíš, prečo ľudia tak dlho trvá, kým dosiahnu zlato a to vyriešiš, povedal, budeme rásť oveľa rýchlejšie. A ja som povedal, no prečo im to tak dlho trvá, kým dosiahnu zlato? A on povedal, neviem dôvod. Ale to, čo viem, je, že povedal pred 28 rokmi, keď sme spustili túto spoločnosť, ľudia boli zlatí už prvý mesiac. A ja som si pomyslel, áno, tak to má byť. Veď zlato nie je obrovský objem predaja v organizácii. Keď to rozdelíte ako celkový predaj organizácie, tu nie som, aby som vám prezentoval kompenzačný plán, ale len aby som vám ukázal, viete, vidíte 30 000 bodov, ale to je len asi 8500 v predaji týmu euro. Takže skutočné prevody peňazí sú približne okolo 8500 eur. Takže, že to nie je nejaký veľký úspech, ale ani to nie je jednoduché. Takže, ako sa tam dostanem? Práve sme prišli zo striebornej úrovne za 7 dní. Teraz teda vedia, aká je štruktúra striebra. Čo mám robiť po vybudovaní striebra? Vybuduj viac striebra. Teraz teda robíme iba to, že im ukazujeme rovnakú štruktúru a to vytvorí 4 striebra. Jedno z tých striebier môže byť pod jedným z ostatných striebier. Možno si myslíte, počkajte, to nesúhlasí s plánom súťaže. Pamätáte si, čo som povedal skôr? Nemusí to súhlasiť s plánom súťaže, pretože toto nám čísla hovoria. Toto sú fakty o Immunotech. Keď sa pozrieme, všetky trhy po celej Európe, v Mexiku, Latinskej Amerike, v USA a Kanade, ak niekto má 4 strieborné, aj keď je jeden z tých strieborných pod niekým iným, napríklad 97% týchto ľudí má zlatú alebo vyššiu úroveň. Zamyslite sa nad tým. Nemusel som ísť do súťažného plánu. Nemusím vám ukazovať dokonalú štruktúru. Nemusím preberať všetky druhy rôznych technických detailov. Musím len povedať vám, že ste dosiahli striebornú úroveň. Pomôžte 4 ľuďom dosiahnuť to isté. Teraz ste zlatí a získate bonus 1000 eur plus oveľa viac. Dobre, tak teraz to môžu zopakovať, však?
Môžu povedať, ja plus traja môžem dosiahnuť striebornú úroveň. Ja plus traja strieborný a jeden z tých strieborných dosiahne striebornú úroveň. Ako môžem to zopakovať? Rozumiem, že 4 strieborné sa rovnajú zlatu. Teraz to môžem naučiť. Takže keď sa pozriete na tento diagram, nenechajte sa týmto poniesť a myslíte si, že to musí byť táto dokonalá štruktúra. Nemusí to byť 3 strieborné na fronte a potom jeden strieborný na fronte k nim. Povedzme si to jednoducho, keď ste začali s 3 nohami. Pretože potrebujete začať s 3 nohami, aby ste sa stali striebornými. Dobre? Niekde v tejto nohe tu by mal byť strieborný. Niekde v tejto strednej nohe by mal byť strieborný. Niekde v tejto nohe by mal byť strieborný. A niekde pod jednou z nich by mal byť ďalší strieborný. Ak to urobíte ako 97%, skutočné šance hovoria, že 97% ľudí, ktorí to majú, zlaté a vyššie sú v podnikaní, takže sa nemusíte zbytočne zaťažovať obchodným plánom. Ak prejdete na ďalšiu snímku, uvidíte, že rovnaký koncept duplikujeme aj pre diamant. Opäť platí, že pri diamante si možno poviete, počkaj chvíľu, musím mať 4 podnikateľské nohy. Toto zobrazuje len 3. Ak je to miesto, kde sa nachádza váš zmýšľací spôsob, nie ste na správnej ceste. Opäť, keď sa pozrieme na čísla, keď sa pozrieme na niekoho, kto má organizáciu, 3 hlavné piliere, v ktorých je niekde zlato a potom samotné zlato, druhé zlato v jednom z tých pilierov, približne viac ako 90% a myslím si, že s tým všetci budeme súhlasiť. To je veľké číslo, to je veľké percento, to je drvivá väčšina. Ak majú takúto štruktúru, 4 zlaté sú diamantové alebo vyššej kategórie, stane sa náhodou, že sa to nestane presne tak. Isté, je tu 10% šanca, ale zoberiem 90%. Vezmem si 97 a budem s tým pracovať, pretože viem, že sa to tak duplikuje rýchlejšie. Ak sa pokúsim ísť a sústrediť na tých 10%, čo ak, to sa nezopakuje. Vtedy sa začínate púšťať do králičích nôd. Vtedy sa začínate aj príliš učiť. Vtedy začínate príliš vysvetľovať a ľudí to zmiatolí. Ukážte im strieborný diagram ja plus 3. Potom postavte 4 striebra a vy ste zlato. Postavte 4 ciele a vy ste diamant. A dostanete 5000 urýchlený eurobonus. Správne? Keď plán kompenzácie zjednodušíte takto, teraz ich máte. Všimnite si, že vidíte 90 dní. Teraz majú psychologický schopnosť povedať si, dobre, ak je toto systém, ak o tom hovoria ľudia, ak je toto to, čo má spoločnosť písomne, tak to musí byť pravda. A je to tak. Po prvé, je to pravda. Po druhé, je to možné. Po tretie, už to robia aj iní. Teraz sa len musia pustiť do práce. A súčasťou tejto práce, poďme na ďalšiu snímku, sú zákazníci. Chcem vám všetkým povedať jednu vec, ktorá by mohla mať najväčší dopad na vaše podnikanie, ak to naučíte. Viem, že v niektorých trhoch nie sú skutoční zákazníci až takí bežní, nie sú až tak podporovaní. Povedzme, že ak postavíte svoje podnikanie úplne na konzultantov, je to v poriadku. Ale ak každému konzultantovi naučíte toto, nie každý to bude robiť, ale ak budete povedzte im, chceme, aby ste mali vo svojom tíme 10 zákazníkov na podpornom balíčku alebo ekvivalentnom osobnom zápise. Uvedomujete si, že táto prvá generácia náhle prejde z tejto veľkosti na túto veľkosť, pretože vám bude platené nielen za túto generáciu jednotlivých konzultantov, ale aj za tých zákazníkov. Objem zákazníkov je obrovský pre zvyšovanie vašej generáciou vyplácanej mzdy. A pomáha to aj nováčikovi. Získať rýchly úspech však 10 zákazníkov na booster balíčku alebo jeho ekvivalent. Ide o približne 500 eur mesačne v príjme len s našim zákazníckym bonusom, a to dokonca bez náboru ďalších konzultantov. A je veľa ľudí na TikToku, je veľa ľudí na Instagrame, na Facebooku, ktorí používajú sociálne médiá a možno nenaberie zákazníkov alebo konzultantov, ale zákazníkov získajú.
Ukazuje im to, že môžu si vytvoriť príjem na plný alebo čiastočný úväzok len odporúčaním zákazníkov. A ak sa porozprávate s každým konzultantom a donúť ich urobiť to isté, len pracovať smerom k 10, váš osobný obrad pôjde do výšin len pridaním tohto slajdu do vašej prezentácie s vašimi novými ľuďmi. Vieš, niekto chce ísť von a získať 50 zákazníkov. To je 2500 eur mesačne. 200 zákazníkov je viac ako 10 000 eur mesačne. Takže náhle môže niekto povedať, absolútne. Jedného konzultanta a môžem zarobiť 10 000 eur mesačne od 200 zákazníkov. A ako to urobíte? No je to len otázka rozsahu, len otázka času. Ako rýchlo ich môžete získať? Takže teraz niekto má plán, ktorý môže realizovať. A posledná vec, poďme k poslednej snímke. A na to nebudem tráviť príliš veľa času. Toto by som označil za jedinú zložitejšiu časť tohto dokumentu. A toto som dal sem špeciálne pre tých, ktorí absolútne 100% potrebujú vidieť celý plán odmeňovania. Na jednom mieste. A určite to vyžaduje vysvetlenie, keď sa ním ľudia prechádzajú. Pre vás iba načrtnem základné veci. Nie je to niečo, čo by som každému vysvetľoval podrobne. Netreba sa to snažiť zapamätať, naučiť sa to ani to používať ako prezentáciu. Je to skôr taká referenčná pomôcka, však? Takže ak budem potrebovať sa vrátiť a pozrieť, čo vlastne znamená skratka PV, na čo mi platia na CV, je to len taká pekná malá snímka. Čo sú to okamžité provízie? Ach, to je, keď predám produkt zákazníkovi. Viem, mínus moja cena, dostanem rozdiel, však platí sa mi rozdiel. A čo je zákaznícky bonus? Keď zarobíte 10 alebo 20% v Európe a na rôznych trhoch, je to iné. Bonus za rozvoj podnikania dostávam 5, 10 alebo 20% správne, takže môžem len odkazovať na veci. A potom tento diagram provízií tímu vám ukazuje priemerný príjem domácnosti v eurách pre každú úroveň. Ukazuje vám bonus za zrýchlený postup a bonus za postup. Ukazuje im, že vyplácame až ohromujúcich 47% z CV. To pre niektorých z vás nemá žiadny význam. Ale pre niekoho, kto je networker a už bol zapojený, to uvidia a povedia, že je to obrovské. Pretože väčšina spoločností to nikdy nerobí. A potom ukazujeme úplne dole, pod každou úrovňou. Vidíte, že je to veľmi malé na tomto displeji, ale uvidíte percento odblokovaných generácií. A ukazuje vám to, viete, 5, 10, 7, 7, 7, 7, 2, 2. Takže vidíte, to sú generácie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže máme celú našu kompenzáciu zjednodušenú na jednej stránke. Ak to potrebujete, ak to nepotrebujú, čo 90% ľudí nikdy nemusí navštíviť túto stránku, potrebujú vidieť len striebro. A striebro sa tam opakuje. Zlaté a zlaté sa tiež opakujú. Diamanty a diamanty sa tiež opakujú. Ako získam diamant? Najprv musím vyrobiť striebro. Potom potrebujem pomôcť so striebrom, aby som vedel, ako postupovať k zlatu. Potom budem potrebovať pomoc so zlatami. A potom pôjdem po diamant. Však? A jednoducho sa to stane opakovaním. To zvládnu aj iní. A verím, že pri pohľade na rast v Európe toho, čo sa deje práve teraz, som ohromený tým, ako sa ľudia skutočne tešia z faktora duplikácie. Pretože počúvajte, produkt je rovnaký pre každého. Kompenzačný plán je rovnaký pre každého. Dôležité je, ako pristupujete k podnikaní každý deň vy sami. A čo je možné duplikovať? Aurelio, dúfam, že to pomohlo tímu. Viem, že je to veľa informácií. A nechcem, aby sa niekto cítil preťažený tým, že si musí pamätať všetko. To je skvelá výhoda mať tento dokument. Môžete sa k nemu kedykoľvek vrátiť a pýtať sa. Môžete sa k nemu vrátiť a klásť otázky. Môžete poslať správu cez WhatsApp a opýtať sa, môžete to prosím vysvetliť. Ale skutočne je navrhnutý tak, aby vás previedol postupne krok za krokom. Veci, ktoré môžete urobiť, aby ste dosiahli úspech v tomto podnikaní. Ďakujem, Mike. Bolo to veľmi užitočné. Absolútne. A je to skvelé, že máme ľudí z celej Európy, z Maďarska, Španielska, Portugalska, Belgická, Švédska, Nórska, nuž a z Nemecka, Francúzska, Švajčiarska. A to dobré je, že už máme nejakých konzultantov, ktorým sme to bez vedenia predstavovali. A tí už pracujú týmto spôsobom.
a dosiahli striebornú úroveň už počas prvej týždňa. Zlatú počas prvého mesiaca a diamantovú počas tretieho. Takže už pracujú týmto spôsobom. A sú naozaj úspešní. To je skvelé. A všetko je to o replikácii. A vidím toho v Európe veľa. A teším sa, až ich viac bude implementovať. A s priebehom roka sa budú diať úžasné veci. Áno, samozrejme. Takže Mike, veľmi pekne ti ďakujem. Bola to úžasná prezentácia. A ďakujem ti veľmi pekne, že si sa k nám pripojil, aby si pomohol a podporil Európu, aby dosiahla to, čo ešte nevieme. Jediné, čo zostáva, je neustále postupovať vpred. Možno niekedy zistíme, aká je tá hranica, aké sú tie limity. Tak výborne, Mike. Vieš, čo je skvelé? Nechám vás s týmto. Vieš, dnes je 1. jún. Je akési vzrušujúce začať mesiac s tými